Tak nazdar všetci, moje meno je Olocraft, som tu v podstate nový, budem točívať úplne nové videá na väčšinou československé servery Minecraftové, aj na texture packy a aj na módy. Určite budete vedieť môj Skype, budeme si môcť písať aj volať, je mi to úplne jedno, tak ako budete chcieť. Určite sa vám budem venovať, videá by mali byť každý deň. Pokiaľ by mi nebolo dobre rozumieť, stačí povedať, určite sa to nastaví. Tým, že som tu nový, ešte nemám maximálne veľké skúsenosti na to, aby tie videá boli extra profesionálne, ale určite nebudú ani amatérske. Toto video nemá intro, pretože to je iba také ľahké info o mne. Určite budem točievať, chcel by som dosť často točievať s Danval 555, DNVALL 555. Jeho Skype vám nebudem zatiaľ dávať, pretože som sa ho na to ešte nepýtal. A po prípade budem volať s administrátormi serverov, alebo operátormi, alebo VIPčkami, pokiaľ mi teda bude natočené na danom serveri. A volať s nimi. No, určite budem rád pre každý like, subscribe a teda pre dislike. Určite nebudem rád, ale tak kto nech si dá, kto chce čo chce. Určite, keď sa nebude niečo niekomu na danom videu páčiť, nech napíše a budem sa to snažiť opraviť. Ďalšie videá budú mať nejaké to intro, bude to určite lepšie vyzerať. Do niektorých budeme hovoriť, do niektorých nie, ale vyzerá to tak, že zatiaľ to bude proste o tých serveroch to bude asi tak, že zatiaľ sa bude hovoriť. A ďalšie informácie v podstate o serveroch budem písať samozrejme IPčku, koľko je slotový, aké sú tam lady, po prípade bugy, akí sú tam administrátori, Skype administrátorov, pokiaľ mi dobrá TeamSpeak, alebo takéto podobné veci, určite aj warpy. Ďalšia vec, ospravedlňujem sa, ak mi to bude sekať, zatiaľ to potom nejak vyrieším, dúfam, že to teda nebude sekať. Točím to na XPčku, pretože na Windows 7 mi to, no ide mi Minecraft single player aj multiplayer, ale vypisuje mi to jednu chybu pri multiplayeri, že Java Socket Exception alebo nejak tak. Pokiaľ by ste niekto vedeli, čo to je za chybu a jak sa dá opraviť, tak by som bol veľmi rád, keby ste mi napísali. Buď do Skypeu, či do popisku. Tak, dúfam, že sa vám všetky moje videá budú páčiť. Vo videách nebude určite žiadna negatívna energia. Určite bude halus a nadávať sa tiež nebude, takže to sa nebojte. OK, tak to bolo na dnes asi všetko. Majte sa zatiaľ.